Niektoré domy sú len na bývanie. Tento dom je o možnostiach. V pokojnej, pôvodnej časti slovenského Grobu sa nachádza priestranný rodinný dom, ktorý ponúka priestor pre život, rodinu aj podnikanie. Miesto, kde môžete bývať, pracovať, prijímať klientov a pritom mať stále súkromie. Dom stojí na rovinatom oplotenom pozemku s výmerou takmer 800 metrov štvorcových. Má 5 nepriechodných izieb, viacero samostatných úrovní a premyslenú dispozíciu, ktorá umožňuje jasné oddelenie súkromnej a pracovnej časti, alebo pohodlné viacgeneračné bývanie. Prízemie tvorí vstupná chodba, kuchyňa s výstupom do dvora aj do garáže, technické zázemie, pivnica a vináreň. Na vyšších podlažiach sa nachádzajú obytné izby, kúpeľňa, samostatné WC a dostatok úložného priestoru. Dom je v pôvodnom, veľmi zachovalom stave, čo novému majiteľovi dáva slobodu rekonštruovať bez kompromisov, presne podľa vlastných predstáv. Výnimočným prvkom je pochôdzna strecha s výmerou 39 metrov štvorcových, ktorú je možné premeniť na súkromnú terasu s pekným výhľadom. Pozemok má príjemnú atmosféru, exteriérový krb, studňu, vonkajšiu sprchu, záhradný domček a dospelý vinič, ktorý pripomína vinársku históriu tejto oblasti. Je to miesto pre oddych, rodinné stretnutia aj neformálne pracovné rozhovory. Slovenský Grob ponúka kompletnú občiansku vybavenosť, výbornú gastronómiu a rýchlu dostupnosť do Bratislavy aj Pezinka. Ak hľadáte dom, ktorý nie je len nehnuteľnosťou, ale aj príležitosťou, práve ste ho našli. Zavolajte mi a dohodnite si obhliadku čo najskôr.